Dobrý deň prajem všetkým, tak vás vítam na prvom cvičení. A pozerám, že je tu 74 ľudí. Dúfam, že ma je počuť. Je to, ja... Dobrý deň, áno je. Vynikajúco. No, kamery nemáte zapnuté, vidím jedine pána prednášajúceho. Tak poďme sa pozrieť na to, čo budeme robiť. Neviem, či ešte niekto príde. Na začiatok by sme mohli prebrať ešte nejaké problémy, ak ste mali. Tak ak chcete niečo uh, v ohľadom či už tých technických problémov alebo uh, hoci čoho iného, čo už aj súvisí priamo s písaním kódu v, z prvého labu, uh, tak sa opýtajte. No, ešte po kábel idem. No, otázky žiadne. Viem, že tam boli nejaké otázky ohľadom toho, uh, toho pridania tých súborov, uh, ktoré sú na stránke v sekcii prednášky a že to treba zadať do tej, do tej premene Uprox, ak si chcete skúšať tie príklady z prednášky. Neviem teda, že či to bolo jasné všetko. A v každom prípade mohli by sme začať od toho nejakého vysvetlenia, že čo všetko vlastne v tej XV6 je a, a, ako to tam robiť. Takže Môžem ja sa... mať predsa jednu otázku. No samozrejme, Taká ja, veľká odvoz, ale dalo by sa to nainštalovať na mobil. A na mobil a... No otázka je teraz, že či ten systém iba XV6 alebo celé vývojové prostredie. A aj neviem či odpovedať na jedno z toho. Podľa mňa sa všetko dá, však mobil je ako, malo by to byť, však to byť počítač. Art, ale nemám root, No hej. Áno, čiže bolo by potrebné, existujú systémy mobilné, ktoré sú porovnateľné s takým desktopovým Linuxom. Linuxom. Je tam napríklad uh, myslím si, že nejaký, nejaký Ubuntu, taký kedysi bol, Ubuntu Mobile, uh, ešte nejaké iné, a potom sú také tie telefóny, tie Libre a všelijaké, ktoré majú uh, taký, uh, nie je to Android, je to nejaký odľahčený Linux a niektorý je aj možno aj nejaká desktopová verzia, čiže teoreticky, ak by ste mali tam korektný systém, tak tam viete potom rozbehať všetky tieto nástroje a viete to na tom robiť, takže nájdu sa možno nejakí takí manici, ktorí to tak urobia. A neviem, či... <laughs> ďakujem. To ma prekvapilo. ja sa s tým neviem. možno pohrám niekedy. Keď mm -hmm. sa to veľmi nudí. O, dobre, tak uh, neviem, nejaké bonusové body? Je tu pán prednášajúci? Samozrejme, ak sa to iba Zabavre. Mobilom, <laughs> si áno. pokazím iba yes. <laughs> že či to za to stojí. No, ja dobro, neviem. Tak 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 ja, ja, by som z... ešte mal otázku Aj. na tú virtuálku. Uh, nejde mi tam internet. No to ste si asi vypli, ten, ten network adapter. Tak treba si to zapnúť uh, a zmeniť tam. Je zapnutý a uh, je tam nad. Je tam nad, nejde internet. Áno. Uh, a predpokladám, že na tom hostovskom počítači funguje internet. Áno, áno. Uh, tak treba, neviem, reštartovať. Alebo vypnúť, zapnúť uh, sieť. A dá sa toto nastaviť, či to nejako automaticky funguje. Neviem, či je tam network manager nastavený. No, uh, ja tu mám iba settings. A network. Ja teraz to neukazujem, ale... Ono je to asi tak nastavené, že to... si je tam asi DHCP server aktivovaný, teda uh, potiahne si to uh, z VirtualBoxu nejakú tú IP adresu, ktorú mu ponúkne cez to NATCO. Uh, tak reštart jedine odporúčam, hej. Ešte by sa dalo teoreticky. No, Už ale nepomohlo to. Aha. Uh, tak potom, no to je divné, neviem. Treba pozrieť. Uh, VirtualBox inštaluje do systému taký ten driver, ale to je na, na samostatnú sieť. To by s tým nemalo súvisieť. Potom preinštalovať VirtualBox alebo googliť. S takýmto problémom sme sa nestretli. Možno keby no, niekto... To preinštalovať. Keby niekto mal niečo Lebo podobné... Predpokladám, že to budeme potrebovať kvôli tomu GITu. No áno, áno. Hej, hej. Ako vedeli by ste si to tam aj presúvať nejako, ale oveľa jednoduchšie je práve používať ten GIT. No a vidím, že tu pribudli aj nejaké otázky v čete. A, a, a na tomto cviku všetci, podľa rozvrhu, ako máte, ale nikto vám nebráni prísť skôr, neskôr. A, ak sa môžem spýtať ten bot, keď mi na Discorde dal rolu nickname, tak sa mi to počasie zmeni, alebo sa mi odpoviť, pripojiť. No to musíme my zmeniť, a, čiže ak sa tak ešte nestalo, tak urobíme. Neviem, môže pán prednášajúci možno urobiť, ak uh, vie. Ja teraz budem cvičiť. Uh... Zázračne fungoval, no však preto ten reštart. Áno. Oh no, something went wrong. No, je to také neveľmi špecifické tá chyba s tým something went wrong, my sme sa s tým nestretli, takže nejaké bližšie informácie nevieme podať. Asi to bude súvisieť s tým grafickým adaptérom, keď sa to mení. Niekomu to ide, keď je zapnutý, niekomu ide, keď je vypnutý. Mne sa tá virtuálka lepšie správa, keď ho vypnem. A zase niekomu je to naopak. Uh, riešenie tým pádom je, uh, nainštalujte si virtuálku. Uh, samostatne. Je, mal by tam byť aj návod inštalácie virtuálky, čiže si stiahnete obraz uh, Debianu alebo Ubuntu alebo nejakého iného systému. Uh, ten systém si nainštalujete a potom podľa pokynov, aký máte systém na virtuálke, tak tam si nainštalujete všetky tie uh, balíčky, ktoré sú potrebné. Čiže keď máte Debianov a Debian alebo Ubuntu systém, tak používate apt-get na inštaláciu balíčkov. Keď máte Arch, používate Pacmana, a keď máte uh, nejaký, nejakú inú distribúciu, tak tam buď si kompilujete, alebo použijete to, to čo tam je. A... Áno, Áno ten, ten screen sme pozerali, to tam každú chvíľu niekto postuje, ale hej, uh, z toho screenu sa nič nedá vyčítať, že kde je chyba. Keby ste pozreli interne niekde nejaké logi, uh, myslím, že ten systém by mal fungovať v uh, cez terminál, ale hej, to by ste sa zase s tým trápili. Keď tento spôsob nie je, treba skúsiť iný. Ak máte Windows 10, choďte cez uh, Windows Subsystem for Linux. Včera sme zistili, že dokonca aj tá staršia verzia KVMu uh, funguje, takže uh, dá sa tak ísť a nemusíte sa starať s virtuálkou. Tak. No ináč, ak nájdete nejaké video, hej, čo je riešenie, tak to dávajte na ten kanál a my to aj pripojíme, lebo zatiaľ uh, typka z Indie som nezachytil. No dobré, ja už som skoro pripravený, ešte ak nejaké otázky sú, tak sa pýtajte. Ešte by som sa chcel spýtať na tie dva príkazy, čo sú uh, na stránke, uh, mm -hmm. tam pri inštalácii, tak tie tam potrebujeme zadať. No, ideme sa na to pozrieť. Uh, jedná sa o príkazy, ktoré... Aha, dám ešte aj zdieľať obrazovku, lebo toto asi nemáte ostré. Ja to nahrávam u seba na 1440 riadkov. Včera som sa doplietol a streamoval som 720, tak na budúce to už bude lepšie. OK, mal by som už aj obrazovku. A tak ktoré tie dva riadky? Lebo veľa je tu. Tieto myslíte? Áno, tie. A otázka bola ešte, ak môžete zopakovať, prosím. Či sú, či sú potrebné, lebo mne to nešlo práve kvôli tomu internetu. A inštalujete na Windows 10? Áno. A ale hovorili ste o virtu virtuálke. Windows 10 je akože priamo inštalácia do systému, nie cez virtuálku. Aha. Je, čiže Dobre. pokiaľ Takže robíte keď virtuálku... Cez virtualbox, tak... tak to nepotrebujem. Tak? Nie, toto nepotrebujete. Keď idete cez Dobre. virtualbox, tak robíte toto. Aha, okay. tak. Ja Vidím, mám, mám taký pocit, že, že tieto nástroje ešte by sa dali zlepšiť. Vlastne, ako by ste to mali čítať? aby bolo dobre dať taký diagram. Pokiaľ chcete inštalovať na Windows 10, tak mali by ste robiť iba toto. Pokiaľ máte Linux na kompe a máte Debian alebo Ubuntu, mali by ste robiť iba toto. Pokiaľ máte Arch, mali by ste robiť iba toto. Pokiaľ máte niečo iné, chcete kompilovať, mali by ste robiť iba toto. Pozrite toto. Ak chcete rozbehávať virtuálku, treba robiť iba toto. Keď máte Mac, tak toto... Plus ešte uh, tie veci, čo uh, kolega tam nespísal. Musíme to pripnúť. A potom všetci, ak si chcete otestovať uh, inštaláciu, tak uh, by vám malo zbehnúť toto a jedno z tohoto. Takže takto treba postupovať. A ďalšia vec uh, ešte k tomu. No, keď spúšťate tie príkazy, tak treba sa aj zamyslieť, hej, že, že čo robia tie príkazy, lebo vidím, že niekto... Uh, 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 neviem teda, že či, či, je úplne jasné, čo robia, takže ak nie je jasné, dajte si manuálovú stránku man apt up get update, man apt up get install, zistíte, že, že, čo to robí vlastne, s čím to má súvis. No, tak aby sme sa dostali, uh, o čom som chcel rozprávať dnes, uh, ešte ak nejaké otázky sú, a tu v čete pribudlo, že obyčajný Debian zo stránky ide ale ten môj obraz s rovnakými nastaveniami nie takže hej, o to, o to tam ide kto vie čo sa deje niekomu to funguje, niekomu nie ale v, v takých prípadoch a dúfam, že sú to iba také minoritné prípady tak treba si to samostatne nainštalovať no takže ideme na na to čo dnes ideme robiť, čiže dnes sa pozrieme na tie, na tie cvičenia. Takže plán dnešný je, ukážem vám, že ako je ten kód v xv 6 stávaný, akú má štruktúru a pozrieme sa aj na to hodnotenie tých repozitárov, že ako to treba správovať, ako to treba písať. Tak začneme najskôr asi, asi tým repozitárom, ako vyzerá. Ja sa ešte pozriem, že, že kde som. Teraz som akurát na vetve Util. Takže som asi správne. A ak, ak bude slabo vidno... Hej, z cvika bude záznam, už som to, som to spomínal. A ak bude malý text, povedzte, ja to zväčším. Trošku je to asi menšie ako minul, ale myslím, že by to malo byť OK. A, takže... Čo sa týka tej štruktúry, uh, toho repozitára, uh, nie je tam toho veľa. Asi ste videli v tej prezentácii, že porovnanie koľko súborov je v XV6 a koľko súborov je, je v Linuxe. Uh, budeme sa hlavne pohybovať v priečinkoch kernel a v priečinku user. A počas toho prvého prvého cvičenia práve v tom priečinku user. Budeme písať zatiaľ iba užívateľské programy. Takže nejaké tie užívateľské programy tam už sú. Čo, čo sa týka potom, boli aj nejaké otázky, že ako, ako stiahnuť tie dodatočné užívateľské programy, tak keď nejaký užívateľský program vytvoríte, tak uh, ten užívateľský program umiestnite sem a pridáte ho potom do makefile. Hej, čiže napríklad uh, teraz budem robiť uh, na, uh, na tých nejakých úlohách. A ja tu tie úlohy už mám hotové, tak ja si to prepnem na počiatočný stav. Dobre, a teraz by to tam už nemalo byť. No, čiže keď tam chcete vložiť nejaký súbor, vložite ho do tohto priečinka user a potom následne v makefile nájdete si premenu uprox, teraz je na riadku 179, pridáte tam názov toho súboru a tým pádom bude vedieť zostavovací modul make, že má ten súbor zostaviť, skompilovať a pridá ho zároveň potom aj na ten virtuálny disk, ktorý používa tá XV6 a môžete potom pracovať s tým programom, spustiť ho. To uvidíte za chvíľu na uh, programe Sleep, ktorý uh, napíšem. Ale aby sme sa teda ešte pozreli, že, že čo iné tam je, čiže v user sú užívateľské programy, v kernel je zase kód jadra. To asi si spomínate z prednášky, že uh, máme tam nejaké si dva priestory v operačnom systéme. Jeden je ten užívateľský, kde bežia užívateľské programy a sú navzájom chránené. Obvykle nemôžu do seba zasahovať. Keby mohli, tak v opačnom prípade by vám nejaký program iný mohol prečítať heslá z prehliadača alebo ukradnú nejaké iné dôležité informácie. Takže to je jedna, jeden z cieľov e, toho, čo robí operačný systém. No a ten, ten druhý priestor je potom priestor jadra a tam už e, beží, beží ten kód e, samotného jadra. A počas e, tých, tých cvičení navštívime, neviem či, či väčšinu tých súborov, e, ale treba, treba sa s tým postupne oboznámiť, čiže každý ten jeden súbor sa týka uh, nejakej konkrétnej, konkrétnej časti. Hej, čiže neviem, čo nás v tomto prípade môže najviac zaujímať. Teraz pracujeme so systémovými volaniami, tak napríklad uh, syscall, sysfile, sysproc môžu byť zaujímavé súbory, lebo sa môžete pozrieť že akým spôsobom sú vlastne tie systémové volania implementované. Potom myslím si, že na tom, na tom ďalšom cvičení sa už aj pozrieme bližšie do týchto súborov. No dobre, čiže toto je teda čas, kde nájdete kód Jadra. A potom je tam ešte priečinok CONF. Ten vás nemusí zaujímať veľmi, potom je tam mkfs, ani to vás nemusí zaujímať, to je program, ktorý pripravuje ten virtuálny súborový systém. Takže budeme sa pohybovať hlavne v kernel, keď chcete kód jadra, v user, keď chcete užívateľské programy. No a potom, čo tu je ešte také dôležité, je ten makefile, kde nastavujete, ktoré programy majú byť kompilované a budeme prakticky s tým makefileom robiť, dá sa povedať, iba v tomto cvičení a možno keby ste si chceli zmeniť počet uh, procesorov, ktorý uh, je spúšťaný uh, uh, počet procesorov, ktorý je spúšťaný uh, v kvemu virtuálnom stroji, tak to sa dá tiež nastaviť a to nás bude zaujímať potom, až keď budeme riešiť nejaké, nejaké zámky a, a, vlákna. Teraz si ani nepamätám, že kde to je. Bude to niekde pri nejakom kvemu. Teraz nie je dôležité. Uh, No a potom, čo vás ešte môže zaujímať, uh, nemusíte ani čítať ten súbor, uh, je, je skript Gradelab Util, ktorý obsahuje uh, uh, testy, ktoré testujú korektnosť vášho riešenia. No sice som povedal, že nemusíte čítať. Pokiaľ všetko dobre naprogramujete, nemusíte. Ale pokiaľ vám nebude fungovať nejaký test, že, že niečo niečo nebude v poriadku, tak ten súbor si môžete otvoriť a zistiť, že čo vlastne ten, ten uh, test robí. Hej, čiže napríklad uh, tu máme prvý test za 5 bodov, uh, tie body sú emajťácké, uh, ktorý spustí napríklad iba príkaz sleep a potom uh, skontroluje, že či uh, to tam uh, obsahuje to, čo sa tam má nachádzať. Čiže myslím, že toto by sa tam nemalo nachádzať. Tento sleep to by tam asi malo by to tam byť, alebo nie. Je to tam, že no, tak by to tam asi nemalo byť. A tuto napríklad očakáva OK, echo aby sa zobudil ten sleep a tak ďalej. Hej, čiže keď niečo nebude fungovať a testujete si to tak, navštívite tento súbor. No a myslím teda, že to je asi, asi všetko z tej štruktúry. Môžeme sa teraz trochu povenovať e, tomu, ako budete programovať. E, no a k tomu som napísal, trošku som rozšíril e, tú definíciu od pána prednášajúceho e, v jednom, v jednom slajde e, ohľadom e, hodnotenia repozitára, čiže z toho repozitára môžete dostať 30 bodov, tak tam boli, boli popísané uh, tie jednotlivé veci, čo sa budú hodnotiť. Niekto sa pýtal uh, v čete, že či to nebude nejako bližšie popísané. Myslím, že tam bola otázka na nejaký dokument k, uh, k, št k štruktúre kódu alebo k formatovaniu kódu XV6. -ky. Neviem, našli ste nejaký taký dokument? Lebo ja... Neviem, či niečo také existuje. Ak nájdete, tak super. Ak nie, tak treba postupovať podľa toho, čo vlastne, čo vlastne už v tom kóde existuje. Takže, aby som to teda prešiel, že čo sa bude očakávať v rámci toho hodnotenia, tak štruktúra dokumentácie samotného repozitára, tak tam sa myslí názvy a umiestnenie súborov, čiže keď vytvoríte nejaký nový súbor, keď je to užívateľský program, tak ho dáte do priečinka user, nie do priečinka kernel. Uh, správa vetiev, čiže uh, keď robíte uh, v labe util a robíte tam tie úlohy, tak malo by sa to nachádzať v tej vetve util a prípadne ak robíte nejakú špeciálnu funkcionalitu, môžete si na to vytvoriť uh, samostatnú vetvu zvyčajne keď sa nejaká nová, uh, nová vlastnosť uh, produktu vyvíja, tak sa urobí nejaká feature vetva, na nej sa pracuje a potom sa uh, spätne zmeržuje do tej hlavnej vetvy, ale na to, aby ste získali plný počet bodov, myslím si, že meržovanie nebude potrebné, stačí iba dodržiavať, aby bola, aby tá každá vetva mala svoj význam. Hej, aby ste nezačali robiť napríklad druhé, druhý lab na prvej vetve. Lebo to sa myslím, že niekedy stávalo. Potom, čo sa týka granularita, obsahu komitov alebo granularita komitov, čiže tu odporúčame jednu ucelenú funkcionalitu dávať do jedného komitu a vychádza to približne jedna úloha na jeden komit. Čiže keď urobíte napríklad ten program Sleep, tak ho pridáte do repozitára, komitnete. K tomu, ako sa komituje, tak k tomu sa dostanem neskôr. No, čo sa týka potom dokumentačných komentárov, tak v tam by ste mali popísať, že čo tá funkcia robí, ak je to potrebné. Kód by mal byť samozrejme samodokumentujúci, ale e, zvykne sa, e, či už samotná tá jednotka, teda celý modul ako súbor, okomentovať úplne na vrchu a potom sa zvyknú okomentovať aj samotné funkcie, že čo robí tá funkcia, prípadne aké má parametre, aké má návratové hodnoty. To si viete jednoducho pozrieť, keď otvorím napríklad nejaký ten syscall, No zrovna túto dokumentácia e, modulu nie je, ale vidíte, že každá tá funkcia je takto okomentovaná, takýmto štýlom, takže mali by ste aj dodržiavať ten štýl e, komentárov. Sú niektoré také mm, zaujímavejšie štýly, napríklad e, asi možno poznáte Doxygen, alebo e, e, on je dosť podobný Javadoku, kde máte aj také značky na parametre a na návratové hodnoty. V tomto prípade, asi aby ste dodržali tú, tú štávnu kultúru toho kódu, tak asi by ste mali skôr nasledovať podľa tohto, ale myslím, že nič nebráni, aby ste to nejako vylepšili. No, čiže tu je napríklad ten popis a tu je potom návratová hodnota. V tomto prípade parametre sú nie, nie popísané, ale tu sa predpokladá, že kód je samokomentujúci, čiže toto asi bude adresa, toto bude smerík na nejaký buffer a toto bude asi maximálna veľkosť toho buffera, predpokladám. Ak by to nebolo jasné, tak treba to pridať aj do komentára. Takže to bola prvá časť. No a potom máme pravidelnosť práce, práce počas semestra. To je veľmi jednoduché, čiže priebežne treba pracovať, čiže každý týždeň tam niečo komitovať. Ak budete mať také, že vložíte celý kód úplne na konci semestra, tak uh, to už je také podivné a tam za to body nedostanete. No a čo sa týka commit správ, tak existuje špecifikácia Conventional Commits. A v tomto prípade uh, m, autori samotného XV6 túto konvenciu nedodržujú, keď si pozrieme uh, git log. Oni to tam iba takto píšu, ale my vyžadujeme, aby ste používali túto konvenciu. Čiže ako to vyzerá, to si môžete tu prečítať. Nechcem to zase teraz do detálov prechádzať. Základ je, že keď pridávate nejaký nový kód, nejakú novú feature, tak napíšete feed, dvojbodka a že čo to robí. Treba aj dodržiavať tie dĺžky, čiže tam by mala byť nejaká špecifikácia, že že aké, aké by to malo byť dlhé, uh, potom by tam uh, mal nasledovať prázdny riadok a potom môžete popísať ešte, uh, tu je to napísané, hej, nejaké, nejaké body toho komitu, ak to vyžaduje. Zvyčajne stačí naozaj iba kratučký opis, uh, ktorý popisuje, čo ten komit robí. Potom, keď urobím ten sleep, tak urobím komit, budete vidieť. Čo sa týka čitateľnosti programového kódu, to je tá štábna kultúra, čiže štruktúra kódu, aké je odsadenie, aké sú zátvorky, názvy funkcií, premené, čiže všimnite si, že aký sa tam case používa, čiže napríklad oni používajú, že medzi if a zátvorku nedávajú medzeru, odsadenie sú dve medzery, ak dobre vidím. Začiatok funkcie, otváracia zátvorka je na samostatnom riadku, ale v prípade a máme tu nejaký dlhší if, v prípade ifov je otváracia zátvorka zase na tom istom riadku. Takže takéto veci si treba všímať a postupovať podľa toho. Ak máte chytrý editor, tak e, myslím, že on vám to vie aj e, nejakým spôsobom na to tam vložiť respektíve dodržať tú štruktúru. No a posledná vec je implementovaná funkcionalita, takže to je už sa týka toho kódu, ako to napíšete. E, poznáme špagetový kód, poznáme kvalitný kód, takže poznáme chytrý kód, poznáme hack e, a to sa bude hodnotiť. No, že vraj niekomu sekol obraz. Dúfam, že a, to ide. Ja vidím. Ja môžem o otázku o tom heku, to je zlé alebo dobré? A to je veľmi dobrá otázka. A Závisí. No, hek môže byť neskutočne chytrý, vtedy je to dobré, a hek môže byť aj veľmi stupidný, vtedy je to zlé. Takže podľa, ale. podľa toho, aký typ heku to je. Čiže ale obvykle, ako, myslím, že sa to používa v tom, skôr v tom negatívnom slova zmysle, ale niekedy je hek tak dobrý, že je až, až chytrý. No, takže uh, ak by to ešte nebolo kvalitné, tak dajte vedieť. Uh, ja to samozrejme nahrávam v plnej kvalite, takže... Uh, Hej, nejaké otázky prichádzajú, tak sa im idem povenovať. A uh, máme si repozitár forknúť ku sebe. No, čiže... Je, dá sa tak povedať, inak si vytvoríte klon a mali by ste si urobiť fork potom na nejakom uh, online na nejaké online službe, čiže či už GitHub alebo GitLab a, a tam to dať, aby sme to potom my mohli pozrieť. Ako môžete robiť aj lokálne, hej, že tam si budete tie komity dávať, ale potom nejakým spôsobom sa to musí aj k nám dostať, aby sme to, aby sme to otestovali. A najjednoduchšia možnosť je, keď máte ten, ten repozitár u seba. Samozrejme, ak máte server a viete si tam urobiť repozitár, nastaviť prístup potom pre nás, tak v pohode. Ale asi na, najlepšie sa to vyklikáva potom v tom online rozhraní, keď ja zase nemám problém s ničím. A akým spôsobom dať prístup? Keď to dáte na GitHub, -e, tak potom viete uh, pridať alebo pozvať ľudí. Uh, my potom dáme naše kontaktné informácie. Uh, ja som tam známy ako programátor 2 na GitHub. -e. Myslím, že keď napíšete moje meno uh, zavinať gmail.com, tak ma aj tam tak nájdete. A myslím si, že pán prednášajúci má, uh, má niečo podobné, neviem či tam má Stubu alebo Gmail, ale však to dáme potom vedieť. Hej, čiže prístup tak. OK, dobre, takže toto je hádam jasné. No už sa chcem asi pustiť do toho programovania, alebo nestihneme. Takže začneme s tým, uh, tým slípom. No prvá vec je toto butovanie. Ja dúfam, že to ste si už všetci vyskúšali, aspoň tí, vám, ktorým to funguje. čiže treba si naklonovať. Ak máte virtuálku, tak to tam už máte. A keď, ja som už veľakrát urobil na aj tu na streame, spustí sa to, stlačím Ctrl a spolu X, vypne sa to. Takže mne to funguje. Takže som prvú úlohu urobil. A môžeme ísť ďalej. Uh, ešte si uh, ne, nezaujímate aj preštúvať tieto informácie, napríklad pomocou klávesovej skratky CTRL-P viete vypísať informácie o bežiacich procesoch. Niekedy, keď máte, keď ladíte nejaký problém, tak sa to môže hodiť. No a potom uh, sú tu úlohy. Myslím, že je tu 4 úlohy, 1, 2, 3, 4, nie, 5 ich až. Čiže... Sú tu nejaké uh, prvočísla, stredná, ťažká, fajn, stredná, xark, stredná. Takže toto potom vám zostane. Dúfam, že stihnem tie prvé dve aspoň. A, a čo je najdôležitejšie asi pri týchto úlohách je naozaj čítať ten, uh, ten uh, sprievodný text. Uh, takže... Um, tej prvej úlohe je tu celkom dosť, že treba si prečítať kapitolu 1 z XV6 knižky, kto tak neurobil, tak si to prečítajte. Uh, treba si popozerať zdrojové kódy iných programov, napríklad, aby ste zistili, ako načítať argumenty príkazového riadku. Uh, tu máme informáciu, že ak užívateľ zabudne uviec argument, sliby by mal vypísať chybovú hlášku. Toto sa v testoch netestuje. Takže uh, môžete, to aj neurobiť, ale tak keď, keď nám to už prikázali, tak to urobíme. Uh, máte tu väčšinou aj také dobré informácie k tomu, že, že čo použiť. Hej, čiže funkciu a to treba použiť. A treba sa pozrieť, že v ktorom súbore je uh, definovaná. Systémové volanie sleep. Ak sa chcete pozrieť, že ako to funguje, môžete si pozrieť tieto, tieto súbory. Tam sú tie systémové volania implementované. A uh, main by mal volať exit, to som už uh, na seminári spomínal, to je dôležité, lebo tá XV6 to požaduje na ukončenie toho procesu, v opačnom prípade vám myslím, že zamrzne systém, treba si vyskúšať, alebo nejaká iná chyba nastane. A... Uh, uh, no, rozmazaný obraz. Zdieľam ja obrazovku, či nezdieľam? Aha, myslím, že áno, vidíme vás dvakrát. Raz, že je Roderick a raz, že Roderick má udelené slovo. Uh -huh. Tak to treba tam potom pozerať. Tam by to malo byť ostré. Cez no, kameru to ide. Uh -huh. Tak to je zle. Hm, no. Mne sa to asi vyplo. No. Aha, tak som... Teraz by som mal znovu obrazovku. No teda. teraz, teraz je to super. No, vynikajúco. Tak sa to vyplo teda. No dobre. Takže samozrejme potom, keď to bude na YouTube, tak tam to bude všetko ostré. Uh, Slip treba pridať do Uprox, to sme si už veľakrát zopakovali. A uh, ak sa chcete predsvičiť v programovacom jazyku C, treba si prečítať knižku od Richieho Kernigena, je k dispozícii aj v českej verzii. A dnes na YouTube by mal byť prihodený, prihodené aj uh, výukové video od Mariana Šebenu. Uh, bývalého študenta uh, z tohto predmetu, ktorý vám nahral informácie, zopakoval tam niečo z toho C, čo budete používať. Potom aj neskôr sú tam aj nejaké dátové štruktúry, takže to tam hodím. No, poďme sa teraz do toho pustiť. Takže ja si urobím nový súbor sleep.c, dávam ho do užívateľského priečenka user. No a teraz uh, keď to začínam písať, tak ja väčšinou si nejaký ten program ukradnem, aby som mal uh, všetky tie hlavičkové súbory. Takže uh, do, toho, uh, do toho slipu to vložím. Uh, hlavičkové súbory nechám, mali by tam byť, uh, no, jednak tu mám definované základné typy, čiže môžem toto používať. Uh, potom tam mám definované, tento stát, neviem, či je, či je potrebný. Uh, Neskúšal som, môžete potom vyskúšať. Čo je pre mňa najdôležitejšie, je tento user, nie? lebo sú tam definované jednak tie systémové volania, ktoré budem používať, napríklad, uh, teda sú tam uh, deklarované, je tam sleep, a potom sú tam aj nejaké, nejaká taká veľmi zjednodušená lipce knižnička, uh, ktorá samozrejme neobsahuje všetky funkcie zo štandardnej, štandardnej knižnice C, ale obsahuje funkciu ATOI, ktorú budem teraz potrebovať. No. Takže ideme späť a uh, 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 rozmýšľam, že čo z toho zmazať? dajme si toto všetko asi preč. Nechám si, Ičko si nechám. Uh, Dobre. Budem, budem potrebovať nejaké číslo, budem potrebovať počet tykov. Čiže, čo sa má vlastne udiať? Ten slíp by mal zobrať jeden argument kde to máme napísané užívateľom definovaný počet tikov tam je nejaká definícia toho tyku a teda ten sleep keď zadáme napríklad sleep 10 tak vtedy to zaspí a potom po tých desiatich tykoch, nie, nie sú to sekundy, je to niečo iné, tak sa opätovne zobudí, bude pokračovať. Takže potrebujem tics, potrebujem skontrolovať počet tých argumentov. He, čiže idem skontrolovať if um, arc c, v tej premene máme počet argumentov, sa nerovná, koľko tých argumentov musí byť. Teraz si môžete spomenúť, hej, že ako ten exec fungoval a ako funguje uh, tá premena argv, ako funguje to pole, že koľko obsahuje tých prvkov. Čiže ten prvý prvok bude názov toho programu sleep a potom za ním druhý prvok bude počet tikov. Takže potrebujem tam mať dva argumenty. Čiže ak nemám dva argumenty, tak e, zavolám fprintf a e, Nevolám printf, lebo printf vypisuje náš štandardný výstup a teraz chcem vypísať chybu. Tak po správnosti chyby by sa mali vypisovať na súborový deskriptor 2 a napíšem tam um, sleep usage sleep ticks, Aby užívateľ vedel, že vlastne niečo, niečo zle urobil a ako to má, ako to má použiť. No, keď je všetko v poriadku, tak potom môžem zavolať tú funkciu atoi a tá by mi mala vrátiť uh, prekonvertovať reťazec, lebo príde v tom ARGV je reťazec a prekonvertovať to na číslo. Takže je to druhý prvok v poli, čiže dávam tam jednotku a uh, keby som veľmi chcel, celmo, by som si pozrieť, že, že aká je e, chybová návratová hodnota a to V tomto prípade vidím, že ono to, ono to tam chrúme a nič pravdepodobne e, nič chybové nevracia. Zoberie každý, každý znak možný. Takže v tomto prípade e, a nie, neberie každý znak, lebo berie tam medzi 0 a 9, čiže keď tam je niečo iné, tak to preskočí ten znak. Takže nie je tam nejaká sofistikovaná kontrola, takže to nechám tak, nebudem kontrolovať návratovú chybovú hodnotu. No a teraz zavolám to systémové volanie sleep. Mohli ste si všimnúť, že ten slíp bol deklarovaný v user.h a dám tam počet tikov, tics a zavolám ho, uložím exit z 0 volám, to je dôležité. Poďme si upraviť makefile. A nájdem si uprox. No a vidím, že tie programy sú zoradené podľa ABCD. Takže mal by som to tiež zoradiť podľa ABCD. Uh, takže kde je Lko pred H? Takto za tým. No, dáme sleep. Dobre, asi sme pripravení. Ne nejaká chyba bola objavená? Meg mi to povie. Nie. Zavoláme ten sleep, skúsime bez argumentu. OK. Sleep dáme 10. OK. Čakalo to chvíľu. Vidíme, že tá hodnota tykov je menšia ako sekundy. Skúsime 30. Je ja, trošku dlhšie. Tak, teraz pokračuje. Čiže vyzerá, že funguje. No a teraz, keď mám nejakú úlohu hotovú, tak spustím ten gradovací skript a, a v tomto prípade sa tam, tam treba zadať názov toho programu, ktorý chcem testovať, čiže v tomto prípade sleep. Takže spustím to, chvíľku si počkám. No, a vyzerá, že všetko je OK a funguje to. Keď vám test prejde, tak to nie je garancia toho, že je ten kód absolútne korektný. Ej. Tie testy majú nejaké svoje limity, ale ináč uh, by to malo byť OK. Takže teraz môžem urobiť ten commit, takže taký ukážkový. Ja si väčšinou pomocou git status pozriem, že, že čo tam vlastne mám. Vidím, že tam mám veľa tých swapovacích súborov z výjimka, lebo ho mám otvorené. A, ale čo som vlastne, čo je vlastne súčasťou toho komitu, čo by malo byť, je jednak samotný ten program sleep a potom tá úprava toho súboru makefile, hej, lebo som tam pridal jeden riadok. Takže teraz si pridám tie súbory, čo som upravil, čiže pridám si uh, user sleep.c a makefile, čiže Týmto spôsobom pridávam súbory, ktoré chcem komitovať. Čo to je prvý príkaz, ktorý treba urobiť. A potom druhý príkaz, ktorý treba urobiť, je uh, git commit. No a ten git commit uh, môžete zavolať uh, len takto bez ničoho. Potom vám to otvorí editor. Uh, editor, ktorý máte nastavený v súbore uh, .git config v domovskom adresári. Uh, Kedy si tam bolo výmko, ja som si teraz povedal, že no, nebudem to tam uh, dávať a myslím, že teraz vám to otvorí v nane. Takže tam sa vám možno bude ľahšie písať, ak nechcete používať výmko. No a idem teda, pridal som novú feature, čiže uh, začnem tú správu feed idem podľa tých, uh, tých conventional commits a teraz by som mal napísať, hej, že čo som urobil, čiže implement sleep. No a Treba tam samozrejme dodržať tú dĺžku tej správy. Myslím, že Vimko je v tom dobré, že keď to preženiem, tak mi to začne nejako ináč písať, hej. Čiže tu, tu, je, tu je ten koniec, nemal by som predbehnúť. Koľko to je znakov? 51, hej. Čiže musí to byť krátke a keby ste sa chceli viac rozpísať, dáte prázdny riadok a tu už popíšete, že čo všetko sa stalo. Samozrejme, tie komit správy by mali byť uh, um, príslušné k tomu kódu, ktorý ste upravili. Hej. Čiže keď urobíte nejakú jednoriadkovú zmenu, tak nemusíte to nejako uh, ultra rozpisovať, ale keď implementujete niečo dôležitejšie, tak potom tam treba napísať. V tomto prípade, neviem, myslím, že stačí aj ten implement slip, je to viac menej jasné. Uh, keď robíte tie úlohy, tak budú stačiť kratšie komity. Keď robíte niečo o tom vlastné alebo rozširujete nejakým neštandardným spôsobom, tak potom uh, treba to aj viacej popísať. No, takže už som to komitol, keď si dám git log, tak uh, môžem si to pozrieť, že je to tam. Samozrejme, predtým si ešte treba nastaviť meno a uh, e-mail to som tam zabudol, uh, zabudol napísať. Čiže to si urobíte. Mám to tu? Áno, čiže dáte si git config. Toto nájdete hoc kde na, na tutoriálu alebo aj v manuáli gitu. A zapíšete si tam svoj e-mail a zapíšete si tam taktiež svoje meno. To isté môžete urobiť aj v súbore. Uh, .git.config. E, tam je to zase takto napísané. Je tam oddiel user a je tam meno a e-mail. Dobre, otázky neprišli. Čas máme aktuálne 48, takže by som už mal končiť vynikajúco. A no, ideme na ten pingpong sa ešte pozrieť. Takže... A No, skúsme niečo. Neviem, koľko mi to bude trvať, ale no, prišla nejaká otázka. Uh, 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 uh. Pozrieme tú otázku. Môžete použiť ľubovoľný e-mail, aký máte. To je odpoveď. A ideálne je asi, aby, aby ste boli identifikovateľní. Takže aspoň, aspoň to meno použiť... vaše. Hej, ale nejaké podmienky asi špeciálne na to, na to nedávame. I, ideálne je aspoň to meno, aby bolo teda by to bolo jasné. Aj tak myslím si, že väčšina z vás má maily v, normálne s menom. Nie nejaké špecifické. No dobre. Uh, je už, je už 49, ja to asi nestíham. Uh, rozmýšľam, že chcete vidieť ten ping ešte na tomto cvičení, lebo môžem ho urobiť na druhom, na YouTube bude všetko, tam si to viete pozrieť a zatiaľ si dáme teda prestávku. Tam, tam na tom druhom cvičení zopakujem tie veci, zase čo som hovoril, možno už trošku kratšie a potom to budete mať všetko v jednej kope a môžete si potom pozrieť uh, tie konkrétne konkrétne časti videí. Väčšinou dávam aj timestampy uh, na videá, takže tam potom budete vedieť skákať na tie konkrétne časti. Myslím, že je to asi ideálne, takže neviem, čo, čo poviete, podľa toho bude. Môžem otázočku? Teda to znamená, áno. že ak je to pre nás možné ideálne ostávať na obe Časovaná cvika? Uh, nie, lebo... Dobre, ale nie je. <laughs> Áno. Uh... Hej, je, je, jedine zo záznamu, akože tá, tá, tá časť, ktorá vás, vás zaujíma, ale že, že by som to naťahoval na dve cvíka, to nie. Nie je špecifická časť, no tam sme sa trošku na začiatku zakecali s tým, ale v tých ďalších cvičeniach už by som to mal stíhať poriadne. No, to je vždy problém, že, že, že človek nestihne. Záleží aj od tých otázok, aké sú. A vlastne tie ďalšie cvičenia už budú prebiehať úplne ináč. to už bude toto, čo teraz robíme, ako keby seminár. A tie ďalšie cvičenia už budú iba konzultačné. Takže tam už budem kompletne riešiť vaše otázky. Hej. Dnes som sa snažil aj otázky, aj ten kód. Hej. A to sa potom ťažšie stíha. No, dobre teda, tak snáď to nie je taký veľký problém. Ten pingpong si môžete pozrieť ináč aj z toho z minulého roku. Uh, ale... Hej teda, takto to urobíme. No, ešte ak sú nejaké otázočky, tak počúvam a čakám. Vám, či niečo na Discorde nepribudlo, ale asi nie. A čiže na tom ďalšom cviku začnem podobne, toto prejdem a potom urobím aj ten ping-pong. Takže čo ste z prvého cvika, môžete rovno iba potom kliknúť na ten ping-pong, pozrieť si to a to bude koniec. Ďakujeme. Páči sa. Dobre teda, takže z tohoto cvičenia všetko. Ja sa zlúčim s tými, ktorí odchádzajú a budeme pokračovať za nejakých 7 minút. Takže dovidenia a vidíme sa o chvíľku, prípadne budúci týždeň. Tak vás všetkých vítam. Ešte raz všetkých vítam na uh, prvom cvičení z predmetu operačné systémy. Časovač nám odbil 14 hodín. Uh, poďme sa pozrieť, čo máme pripravené dnes. Ak sa mi ho podarí vypnúť. Takže na prvom cvičení som nie úplne všetko stihol. Na začiatku sme sa venovali nejakým otázkam. Takže ak máte nejaké otázky, tak rýchlo povedzte, aby sme sa pustili do toho základu. Mohol by som ja otázky ohľadom virtuálky? Mhm, uh -huh, samozrejme. Nože keď som, nainštaloval som si tú virtuálku pomocou toho návodu, čo bol na stránke, to všetko uh -huh. išlo, ale keď som si chcel zapnúť virtuálku, tak mi to tam vyhodilo, sekundu, že štart, keď som si to, že tam mi to ponúkuje sfičnú na tú veľkú obrazovku, to som urobil a vyhodilo mi to, že error, tak som si pozrel detaily a písalo mi tam, že kvôli USB dvojky kontroluje, by to mal. byť problém a, ponu a odporúčalo mi to, aby som ho vypol. Tak som išiel do nastavení, dal som si tam USB a dal som ho, že buď na jednotku alebo vypnúť, ale neumožňuje mi to dať OK. Neviete mi poradiť, kde by mohol byť problém? A dali ste, že chcete vypnúť ten adapter? Dá sa nám, že enable USB controller je odfeknuté, tak a, to A skúsite dám preč. to dať preč? No, dal som preč a stále mám akéby zašednuté OK. Aha, a viete zdieľať nám obrazovku, ukázať? Áno, sekundu. Inak, ak môžem aj ja poradiť, tak tiež som mal ten problém a keď, sa, keď si stiahol ešte extension pack tiež z tej stránky, tak už to išlo. Takže keď si extension pack, mal by to fungovať? Áno, aspoň mne to tak pomohlo. OK, ešte, ešte iba rýchlo ukážem, lebo mám tam ďalšie dva errory. O, celá vaša obrazovka. O, ne, späť. Táto. Povedz prosím, či je vidieť. Mhm, mm vidíme. Že potom ešte tieto dva eróry. Tie mali zmiznúť potom tiež, čo si stane ten extension pack. No poďme ich prejsť postupne. Čiže začneme s tou sieťou. To je tá druhá. Dobre. Na uh, network prejdete. Vľavo zoznáme tých kartičiek. Network. No. Teraz zmente nad network na nad. Dobre. Ne, to je prvá chyba. Teraz ukážte ešte mi ten motherboard, čo to tam píše. Čiže uh, to je USB kontroler a akcelerácia, čiže nemáte v hostovskom systéme zapnutú hardwareovú virtualizáciu, to znamená, že musíte si pozrieť, ako sa vo vašom systéme dostanete do UEFI setupu a tam si musíte predstaviť, už závisí od vašej základnej dosky a od toho UEFI, že ako to máte a tam musíte nájsť niekde virtualizáciu. Intel to nejako označuje, AMD to nejako označuje, treba si pozrieť a tú virtualizáciu zapnúť, čo toto tu nevyriešime. A druhá vec je ten USB controller, takže poďme na to USB. A, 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 aha, tam je to vypnuté. Teraz som to som teraz zipol. Aha, a ideme ešte do toho systému, to je tá druhá kartička zhora. Pointing device kuste kliknúť, že čo tam je, nejaký tablet. O, kde vidíte politické Je to približne štvrtá, štvrtá z hora. Štvrtá z hora. Čo tam máte, keby ste skúsili nejakú PS2 PS, myš na miesto okay. USB? No, to nič nemení. A keď ešte preklikáte ten procesor a akceleráciu, aby sme to pozreli, či tam niečo nebude. Oh, druhá karta chvíde, procesor áno, dobre, tam nič akcelerácia tam asi nič dobre, čiže to USBčko hej, asi, asi treba, no, ten extension pack ale divím sa, že to tam je, keď je to vypnuté toto mi nie je úplne, úplne jasné že prečo to je ale hej, skúste ten extension pack a dajte vedieť a treba potom si tú uh, virtualizáciu zapnúť Mm -hmm. tu tak, skúsim ja to som musel povedať. Ja, ja som mal presne takú istú chybu a ja som mal ešte tú verziu VirtualBoxu z minulého roku, čo sme mali na sieťach a keď som to odinštaloval, na, nainštaloval som na najnovšiu, tak potom už som nemusel ani ten Extension Peg a išlo všetko. Takže možno, možno skús si nainstalovať... Neviem, to máš ešte z minulého roka alebo si si inštaloval? Nie je možné, lebo toto PC1 by to nemalo byť. No, jasný, no otvorte všetko. verziu. Skôr som myslel... Že ako máš verziu? Stiahol som si novú všetko. Aha, tak, tak potom neviem. A keď pozriete ten help a verziu, nech sme si istí, že aká je. Uh, about virtual. 6, 1, 2, 6. Dobre, to by mala byť najnovšia, takže tam, tam ste v pohode s týmto. Tak, dobre, tak ten extension pack asi ja. Dobre, skúsim pohrať sa s tým. Uvidíte. Ďakujem, no ešte, ešte niekto, nejaké otázky, ak sú? Dobrý deň, ja by som mal otázku skôr na pána prednášajúceho. Podarilo sa mi na tom ARM-kom Macu rozbehať tú XV6. -ku. Jak to vyzerá teraz s mojimi bonusovými bodmi? Je aj návod na Discorde, pomohol som to aj kolegom rozbehať s rovnakými počítačmi. Čo teda? No, tešíme sa. A ja sa teším, a teda tie bonusové body budú. Aj, my ani sa neukážete. Máme ja číslenie. sa ako neukážem. Aha, no konečne niekto. Teším sa za predmet a teším sa, že to nebude za FX. Už to tu beží lokálne, pomohol som si asi aj dvom kolegom. Tak či to nebude za FX, to ešte vidíme, ale samozrejme, že to riešime ešte, lebo to potrebujeme dostať do našej, do našej oficiálnej dokumentácie, do návodov, takže to s vami budeme v najbližšom čase ešte konzultovať. Dobre. tak sa mi Dobre. potom ozvíte a očakám teda nejaké pekné plurálne bonusové body. Hej, určite, nebojte sa, nič strašné <laughs> to nebude, akože, ale aspoň niečo. No. Dobre, ďakujem. Dobre, aj my ďakujeme. Tak, nejaké ďalšie ešte otázočky, než sa do toho pustíme. Nejaká otázka tu pribudla, že kolega asi meškal. A zatiaľ ste o nič dôležité neprišli, iba nejaké boli riešenia s VirtualBoxom, ale to si viete potom pozrieť aj zo záznamu. Takže nič strašné sa nedeje. No dobre, tak ja si začnem, lebo na tom prvom cviku som nestihol, tak tu chcem pekne to všetko stínuť, aby sme urobili obe úlohy. A áno, ešte, ešte kolega nám píše, že VSL fungovalo. Takže treba, treba si nájsť jedno to riešenie, na ktoré bude fungovať. Ponúkame toho viacej, lebo všetko nefunguje. Niekomu virtuálka nejde, niekomu zase VSL nemusí fungovať, takže aby vždy aspoň niečo fungovalo. No, akurát sa mi už zamkla aj obrazovka, tak radšej pokračujeme. Prvá taká dôležitá vec je, že pridal som na stránku hodnotenie repozitára. Dostanete sa tam jednak z cvičení, čiže zo samotných cvičení. Je to úplne hore prejsť na informácie k hodnoteniu repozitára alebo z sekcie cvičenia tam je, že podľa čoho budú hodnotené repozitáre. Čiže pán prednášajúci mal na slajde zhrnuté, že podľa čoho tieto Uh, repozitáre budeme hodnotiť uh, celkovo za 30 bodov a niekto sa pýtal v čete, že uh, na nejaké bližšie detaily, že ako by to malo byť hodnotené tak ja som to rozpísal, že, že čo by tam všetko malo byť tak teraz si to poďme prejsť aby bolo všetko jasné, môžete sa potom pýtať aj nejaké otázky k tomu uh, takže začínalo to štrukturovať dokumentáciu samotného repozitára Čiže uh, to sa jedná o názvy a umiestnenie súborov. Uh, čiže uh, kde ten súbor dáte, či to dáte do priečinka kernel, pokiaľ sa jedná o uh, nejaké zdrojové súbory ja, uh, jadra, alebo či to dáte do priečinka user, ak sa jedná o užívateľské programy. To ešte prejdem s vami. Môžem na chvíľu, Aj. že strašne je to rozmazané, že, že nevysične obrazovku dáme zdieľať obrazovku a teraz by ste to na zdieľaní mali vidieť ostro. Tak, ale samozrejme môžete si to aj u seba otvoriť, lebo zatiaľ iba e, stránku opisujem. Tak, no, potom čo sa týka správy vetiev, tak e, mali by ste samozrejme dodržiavať e, labi, e, z, z dané, e, úlohy z daného labu dávať do príslušnej vetvi. čiže keď budete robiť na prvom cvičení v, lab, v labe Util, dávajte tu do vetvy Util keď potom prejdeme na druhé cvičenie, tak si nezabudnite tú vetvu prepnúť a komity ukladať na tú vetvu. Ak budete robiť nejakú bonusovú úlohu, alebo nejakú, nejaké z vlastnej iniciatívy budete vylepšovať systém XV6, tak môžete si vytvoriť svoju uh, feature vetvu, do ktorej budete ukladať tieto komity tieto vylepšenia. Takže, aby, aby to bolo jasné, že v ktorej vetve sa čo nachádza. Potom uh, tam patrí tiež granularita komitov, to znamená, že do jedného komitu by ste mali uložiť nejakú ucelenú funkcionalitu a to obvykle pri tých našich uh, cvičeniach predstavuje jedna úloha. Čiže tu na začiatku budeme robiť ešte také maličké úlohy, napríklad keď dokončíte slíp, tak potom to komitnete. Uh, a potom ako posledná vec sú dokumentačné komentáre. Jednak, jednotlivých jednotie kódu, teda modulov, súborov a dokumentačné komentáre funkcií. Tie dokumentačné komentáre by mali obsahovať popis tej funkcie, parametre a návratové hodnoty. Samozrejme, ideálne by mal byť kód samodokumentujúci, to znamená, že už z názvou premených a z členenia kódu by malo byť jasné, že čo ten kód robí, ale pokiaľ niečo nie je úplne jasné, tak by ste mali napísať, že čo, čo ten kód dosahuje, hej, že čo ten kód robí. Do komentárov by nemalo ísť, že ako to robí, ale čo robí. No a aby som ukázal nejaký príklad, tak môžeme si napríklad otvoriť zdrojový súbor, čo sme to pozerali. Myslím, že tam bol nejaký nejaký syscall a pozrieme sysproc teraz, to som vybral zrovna taký, ktorý nie je veľmi dobre zdokumentovaný, ale vidíme, že tu je napríklad jeden komentár, čiže píše to, že, že čo to vracia a tak poďme niečo lepšie, v tom syscole tam boli nejaké lepšie informácie, čiže píše sa tam, že čo tá funkcia robí a čo vracia, aj aké hodnoty, dĺžka reťazca a prípadne nejaké chybové hodnoty. Vidíte, že parametre tu nie sú popísané, pretože asi podľa názvu je jasné, že, že čo tie parametre robia. Niektoré iné súbory môžu byť zdokumentované dokonca aj na úrovni modulu, ako som spomínal, čiže tu sú nejaké informácia Tuto je to oveľa bohatšie. Niekedy môže byť komentár aj vo vnútri, aby bolo vysvetlenie, čo sa deje. Takže to je prvá časť. A druhá je pravidelnosť práce, čiže priebežne ako budete každý týždeň robiť, tak by ste mali tieto, tú prácu si ukladať do toho repozitára. A pokiaľ vložíte celý kód v 12. týždni, tak to e, nie je ideálne. Čo sa týka správ, komitov, tak tam by ste mali dodržiavať špecifikáciu Conventional Commits 1. Uh, samotní autory uh, uh, ju nepoužívajú. Keď si pozriete git log, tak vidíte, že uh, tuto to nie je. Ja som teraz urobil implementáciu slípu. Uh, a ako vyzerá teda ten Conventional Commits, uh, môžete si pozrieť tú špecifikáciu, ale základ je, že Začnete nejakým typom komitu, čo vo vašom prípade bude obvykle nejaká feature, čiže nejaká, nejaká nová funkcionalita kódu, potom tam ide dvojbodka a je tam popis. Ten popis by mal byť do nejakých 61 stĺpcov. Zistíme to, keď ja budem písať tú komit správu. Potom, ak, chcete, ak ten komit je nejaký zložitejší, tak môžete ho popísať aj nejako bližšie, takým spôsobom, že tam necháte prázdny riadok a potom ďalej už popisujete. A, takže takýto základ. A čo sa týka potom čitateľnosti programového kódu, treba sa pozrieť, že ako, ten, ako ten kód vyzerá, čiže napríklad, kde, kde sa dávajú zátvorky pri funkcii na samostatný riadok, kde sa dávajú zátvorky a, pri nejakých ifoch. Čiže tie sú na konci, za zátvorkou, či sa tam dávajú nejaké medzery, napríklad medzi ifom a zátvorkou sa nedávajú medzery, okolo uh, rovná sa, sa dávajú medzery, odsadenie kódu sú dve medzery a tak ďalej. Čiže toto všetko, uh, ak ste našli nejaký dokument, ktorý to popisuje, že to majú niekde v readme, tak dajte vedieť, ale... Uh, uh, Treba sa pozrieť, ako ten kód vyzerá a podľa toho postupovať. No a posledné, uh, no to bola štruktúra kódu a ešte samozrejme formáty názvov funkcií a premených, čiže uh, vidíte napríklad konštanty, tie sa uh, dávajú um, veľkými uh, písmenami. Uh, názvy funkcií uh, začínajú malým písmenom, uh, názvy premenných, myslím si, že tu sa nejaký camel case nepoužíva, takže všetko pekne malými a neviem, či som tu videl nejaké potrežníky. Treba si pozrieť ono potom, um, aj ten samotný napríklad Linux uh, v niektorých starších častiach aj môže niekto napísať vejka bez potrežníka, niekde s potrežníkom, takže niečo sa dá mixovať, ale v všeobecnosti by ste mali dodržiavať to, čo už tu existuje. Čiže otvoriť si nejaký súbor a podľa toho sa inšpirovať, podľa toho, čo práve upravujete. Ideálne, hej, dodržať ten aktuálny súbor. To sa myslí pod tou štávnou kultúrou. No a na záver, tá funkcionalita, čiže uh, aký je ten kód kvalitný, či je efektívny, aká je jeho dĺžka, či je chytrý, či je to nejaký hack, dobrý hack, zlý hack. A, a samozrejme, že či ste dodržali tú špecifikáciu, či ten kód robí to, čo má. Takže to sa bude hodnotiť za 30 bodov. A prišla nejaká otázka zatiaľ do četu, že uh, či môžeme pustiť ľudí, tak poprosím pána prednášajúceho, ak, ak sa mu dá, nech ich pustí Ja teraz cvičím, tak som tak uh, zanepráznený Nedá sa mi. Dobre, takže musíte počkať uh, ešte nejakú chvíľku a pustíme. Um, nejaké otázočky k tomu, k tým, k tým hodnoteniam? Neprichádzajú žiadne, tak idem pokračovať s... Sa... ešte nebudem programovať, idem sa pozrieť, že ako vyzerá, vyzerá štruktúra toho kódu. A teraz by som to snáď aj mohol stihnúť na tomto cviku. Um, čo ja mám ešte otázku? Uh -huh keď už sme pri takýchto veciach, a máme kodiť vo výmku, alebo si môžeme stiahnuť, ja neviem, napríklad sublime text, alebo niečo také? Vynikajúca otázka, kde som sa chcel aj dostať, ale som sa ešte nedostal. Vimko nie je povinné. môžete používať ľubovoľný editor, aký chcete. Niekto, kto je expert, to môže robiť aj vede ako je to úplne na vás. Hej. To, že, to, že my s pánom prednášajúcim robíme vo výjimku, tak my sme už zvyknutí, je to efektívny editor. Ja čo väčšinou hovorím je, že odporúčam vimko, ale, ale nenútim ho. Hej. Čiže keď sa chcete naučiť niečo nové, chcete sa naučiť editovať efektívne, tak to vimko stojí za, za vyskúšanie a naučenie, ale samozrejme programujte v ľubovoľnom editore. Hej. Čiže to vôbec nie je nie je obmedzené takýmto spôsobom. Keď už ste spomenuli to výjimko, tak uh, kolega Marian Šebeňa z, z minulého roku pre pripravil aj video, v ktorom to výjimko trošku naučí, takže to sa objaví na YouTube za uh, zo pár hodín, takže to si potom môžete pozrieť, kto má o to záujem. Tak, pozerám na nejaké otázočky ešte, ak sú, alebo počúvam, môžete hovoriť. No, tak sa poďme pozrieť na tú štruktúru toho repozitára xv6. Uh, je tam uh, niekoľko rádovo menej súborov ako v zdrojovom kóde Linuxu, takže je celkom jednoduché uh, si, si pozerať uh, tie zdrojáky. Nás budú zaujímať hlavne dva priečinky a to sú kernel a user. Už asi uh, viete z prednášky, že... Uh, v operačnom systéme sú nejaké dva priestory, jeden pre jadro, kernel space, kde to samotné jadro beží a potom je tam user space, kde bežia tie užívateľské programy a sú navzájom operačným systémom uh, chránené. No a podobne je to, je to tu, uh, uh, vidno to na tej štruktúre kódu, že v tom priečinku kernel sú zdrojové kódy jadra a priebežne ako budeme prechádzať semestrom, tak navštívite skoro každý súbor, zase neúplne všetky. Takže je dobre sa s tým oboznámiť a, a ob, oboznámiť aj s tou, a, s tou štruktúrou tých názvov. Čiže a, keď sa pozrieme napríklad, ja som tu pozeral ten syscall a sysproc, čiže teraz aj by ste chceli vidieť, že ako sú tie systémové volania implementované v a, tej XV6, tak si môžete pozrieť práve tieto súbory. Hej, napríklad minulo som otvoril Cisco, teraz otvoríme sysproc, tam by mal byť rovno implementovaný aj napríklad ten sleep, ktorý nás uh, teraz zaujíma. Čiže uh, to je ten priečinok kernel. No a potom máme ešte priečinok uh, user, v tom sa nachádzajú užívateľské programy. Uh, boli nejaké otázky na Discorde, že ako tam pridať tie užívateľské programy, ktoré boli na prednáške. Už som to tam povedal, ale opätovne e, tie užívateľské programy si vložíte do tohoto priečinka, do User, pretože tu žijú všetky tie užívateľské programy a pridáte ich potom do súboru MakeFile, ktorý je v koreňovom adresári e, projektu a pridáte ich do premenej Uprox, kde sa nachádzajú užívateľské programy a tým dáte vedieť zostavovaciemu systému Make, že tento daný súbor má zostaviť. Takže píšete ho tam bez prípony C, iba jeho názov a keď urobíte make k webu, tak ten užívateľský program je skompilovaný a presunutý, jeho binárna forma presunutá do virtuálneho disku uh, XV6, kde uh, potom ho môžete spustiť. A ukážeme si to na tom slípe. Uh, no, čr... Um, Razmišljam, da čo še. TE mkfs, prečinki, akonf, tako te... asi nebudete veľmi pozerať, tam nie sú zdrojové kódy jadra MKFS, ten súbor e, spracúva e, práve ten, ten, virtuálny disk alebo virtuálny súborový systém, ktorý e, obsahuje e, tie dáta operačného systému, aj tie užívateľské programy. Čo vás ešte môže tak zaujímať z tohoto e, je script Gradlab Util, ktorý obsahuje testy. Tie testy e, to je vlastne, vás, vás ohodnotí uh, ten program, že či splňate tú špecifikáciu. Uh, napríklad tu vidíme nejaké 5-bodové testy pre slip. Uh, je tu názov toho testu, sleep bez argumentov. Tu vidíte, že čo ten test spúšťa v tej uh, xv6, keď spustí príkaz sleep a potom je tu napísané, že, že čo očakáva. Čiže nesmie sa tam vyskytnúť exec failed a nesmie sa tam vyskytnúť iba sám o sebe sleep s new lineom, lebo ten sleep by mal obsahovať uh, nejaký argument. A potom keď spustíte uh, sleep, uh, a tu tuto iba píše, že či, či sleep uh, vráti sa, hej, čiže to asi testuje, že či ste nakoniec napísali exit. A potom tu je sleep, že či, či, bude správne vykonané to systém volanie. Keď ten sleep korektne zavoláte aj s nejakým číslom. A k testovaniu, ako sa testuje, tak to sa potom dostane neskôr. A ešte niečo zaujímavé. Ten gradlib, tak to je implementácia toho, toho, testovania. Čiže tam iba, keby ste mali nejaký veľmi veľký problém s, s tým testovaním, tak tam uh, asi niečo sa dá upraviť. Myslím, že ja som tam kedysi upravoval nejaké veci, ktoré súviseli s, s nejakými timeoutami, ale vy sa toho nebudete musieť dotýkať. Keď vás bude iba zaujímať, že aké testy sa robia, tak je dobré si pozrieť ten grade labutil. No a potom samozrejme makefile, podľa ktorého sa zostavuje e, celý ten systém, je dôležitý, obzvlášť tá premena Uprox v tom dnešnom cvičení pre dnešný týždeň. a potom neskôr ešte tam budeme meniť počty procesorov, keď budeme riešiť vlákna a zámky. Ale nie teraz. Takže uh, myslím, že som prešiel tú štruktúru, uh, s ktorou by ste mali byť oboznámení. A môžeme sa asi pustiť do písania kódu. Takže ja som tu už urobil nejaký commit, takže skúsim teraz oň prísť. Uh, Čiže prepneme sa na til. No dobre. Uh -huh. Takže už som tam na začiatku a môžeme sa pozrieť na zadanie pre toto cvičenie. Ono to začína tým butovaním. Ja som butovanie už ukazoval niekoľkokrát. A čiže to preskočím možno taká zaujímavá vec pri ktorej sa môžem e, pristaviť A samozrejme mali by ste si aj toto prečítať teraz to ne nejdem celé čítať Z máme málo času e, keď stlačíte CTRL P tak a sa vám vypíšu procesory e, procesy, ktoré bežia v systéme čo môže byť celkom zaujímavé keď budete riešiť ne nejaké, teraz budete riešiť dosť tie forky a e, podobné systémové volania exeky, že či to tam všetko funguje či sú spustené tie procesy, ktoré chcete. Máme pripravených 5 úloh, pričom tie prvé dve ľahké by som chcel prejsť na tomto cvičení a potom sú tam ešte prvočísla, find a xrx, ktoré sú už o niečo ťažšie. Nie sú ani také ťažké z toho hľadiska operačných systémov, ale sú skôr zaujímavé z toho takého algoritmického hľadiska a z používania systémových volaní. Pri prvočísla budete komunikovať cez rúry, Uh, pri Finde budete prezerať súborový systém a pri XRX budete spúšťať nejaké príkazy uh, zase cez FORK a EXEC takže aby ste to mali dobre, dobre prejdené uh, že na, na čo to všetko funguje začneme tým slípom. keď budete riešiť tieto úlohy tak je dôležité si naozaj detálne prečítať všetky pomocky, ktoré tam sú lebo viac menej tie, tie pomocky alebo ten návod uh, vás Vás prevedie tým riešením a je tam, je to vlastne tak skoro celé vyriešené, ale musíte potom to pospájať dokopy. Takže ak ste si ešte neprečítali tú prvú kapitolu z XV6 knižky, tak určite si ju prečítajte. Je tam aj zoznam tých uh, systémových volaní, čo sa môže hodiť, keď budete programovať a sú tam aj tie systémové volania vysvetlené, popísané, takže to určite si prečítajte. A uh, ak sa chcete inšpirovať tými užívateľskými programami, pokojne môžete. Uh, máme tu potom skontrolovať, uh, či užívateľ uviedol argument. Skontrolujeme. Uh, argument príkazového riadku je reťazec, čiže ten reťazec musíme nejakým spôsobom skonvertovať na číslo. A tu som sa asi nepristavil, že vlastne na čo slúži ten sleep. Ten sleep by mal pozastaviť program na určitý počet tykov. Tík je nejaká jednotka e, časovacieho čipu. Tá jednotka je menšia ako sekunda, ale zase e, myslím, že milisekunda to nie je. Je to niečo medzi tým. A, e, e, ja Užívateľ tam zadá jeden argument a e, na taký čas, aký tam zadá, číselný, sa ten program pozastaví. Treba použiť potom ďalej systémové volanie SLEEP a potom nejaké zaujímavé uh, implementácie tých systémových volaní z hľadiska jadra nájdete v súbore Sysproc. a potom sú tam ešte uh, definície volaní respektíve tam bude asi skôr deklarácia a e, tam ešte aj nejaký kód, ktorý potom prechádza do, modru ja, do modu jadra, kde sa volá e, nejaká špeciálna inštrukcia. Čiže keď vás to zaujíma, môžete to prejsť. A main by vám volať exit, treba pridať program do premene Uprox a teda pokiaľ a sa necítite OK v jazyku C a chcete si ho zopakovať, určite si treba prečítať knižku od jeho autorov, od Richieho a Kernigena, je k dispozícii aj v českom jazyku. Myslím, že ho nájdete aj na internete, keď trošku pogooglite, možno kedy si tam bola. Uh, tak uh, to odporúčam a keby ste chceli také uh, video zopakovanie, tak uh, opäť kolega Marian Šebeňa nahral pre vás také video, v ktorom opakuje aj dátové štruktúry, tak to pribudne zase na YouTube v nasledujúcich, v nasledujúcich hodinách. Uh, tak poďme na to, poďme to implementovať. Mal by som to uložiť do, uh, do sleep, uh, user sleep.c, takže user sleep.c a ja sa veľmi rád inšpirujem inými, inými programami, aby som to mal rýchlo, tie hlavičkové súbory, aby som nemusel, nemusel vypisovať a aby som aj main mal napísaný. Takže vlastne uh, ja si to skopírujem. Čiže mám tam uh, tri hlavičkové súbory štandardne. Nie som si teraz istý, ktoré sú nutné. Tento user.h je určite nutný, pretože nachádza sa tam, uh, nachádzajú sa tam uh, deklarácie jednak uh, tých tých systémových volaní a v tomto prípade budeme používať sleep a sú tam aj tieto signatúry takej malej knižničky C a je tam aj funkcia ATOI, ktorú budeme potrebovať, ktorá konvertuje nejaký reťazec na číslo. No a tieto, čo sa týka tých typov, tak tam sú definované typy, Uh, a túto vstat potom je štruktúrka, ktorá nás teraz nebude zaujímať. Možno je, že to potom používa ten, ten user uh, hlavičkový súbor, keď potom by to malo byť v ňom, uh, ale zjavne nie je. Hej, tu je napríklad tá štruktúra stat, takže to takto netradične vyriešili. Uh, no, v mene už máme uh, pripravené štandardné argumenty argc a ARC-V, Vieme, že v argc sa nachádza počet tých um, parametrov, ktoré dostala, dostal program. V tomto prípade od slípu chceme jeden uh, parameter, jeden argument, ale ak si spomínate včera na seminári, ako som vysvetľoval ten exec, tak štandardne exec tam posiela ešte aj názov toho programu. Čiže keď spustíme program sleep 10, tak dostaneme argv pole, ktoré bude obsahovať reťazec slíp a reťazec 10. A Arc C bude mať veľkosť 2. To znamená, že musím teraz kontrolovať, že či Arc C teda je dvojkový, respektíve ak sa nerovná 2, tak by som mal vypísať chybu. A teraz som si spomenul, že vlastne na tom minulom cviku som síce vypísal chybu, ale potom som neukončil program, že? Takže <t> to bolo dobré. A... Vypisujem to na chybový výstup, že použijem dvojku. Uh, usage sleep ticks. Čiže keď užívateľ niečo zle zadá, tak obvykle mu poviem, že ako to má zadať. A teda uh, opravím to, čo som minule urobil zle a vrátime nejaké, nejakú zápornú hodnotu. No a teraz už je to veľmi jednoduché, pretože uh, už potrebujeme iba prekonvertovať uh, to ten reťazec. Čiže dáme si, že int sa rovná atoi a a uh, je to, ako som hovoril v tom argumentu, to bude ten druhý argument, čiže index 1. Tento int teda nepotrebujem a zavoláme sleep na tú danú hodnotu počet tykov. No, program je OK. Nejaké chyby? Kompilátor z chatu. Ja by som mal možno otázku, že je teda lepšie používať exit minus 1 a prečo nepoužiť exit 1, keď aj to sa teda ako považuje za fail. Aha, a je to čisto na e, programátorovi toho programu. Neviem teda, že či POSIX definuje nejaké štandardné návratové hodnoty, ale e, teda všeobecne, hoci čo, čo nie je e, nulové, je, nejaká, je nejaký zvláštny stav. Takže e, pri mínus jednotke sú všetky tie byty jednotkové že to, to je taký asi ten najhorší stav. Preto som to tak použil. Ale môžem použiť tam jednotku, dvojku, je to jedno. A v tomto prípade by som tam mohol použiť aj nulu. Ale štandardne, keď programujeme, teda v, urobíme nejakú chybu, tak by tam mala byť nenulová hodnota. Čiže je to čisto na vás. OK, a je teda lepšie použiť ten printF a poslať to teda na štandardný chybový výstup ako klasický PrintF a len vypísať nejakú chybovú hlášku? Uh, uh, no opäť, hej, štandardne by sa to tak malo robiť, pretože štandardný výstup je na nejaký správny výstup programu a chybový výstup je na všetky chyby. Čiže potom, um, keď... Um, ako, programy to tak robia. Je, je to zaužívané, tak by to malo byť. Nedržiavať Ni konvencie, ja Áno, tak, tak. Hej. Nič sa nestane, keď to neurobíte, ale potom... Uh, možno si nezískate tých užívateľov toho programu. Ako teraz je to smiešne hovoriť o takomto slípe, ale tak keď už môžeme korektne programovať, tak prečo nie aj teraz? A ešte posledná vec. Toto vyzerá byť OK, akurát keby ste to skúsili pustiť z, napríklad, že slip X alebo slip A, tak ten atoj to skonvertuje na nulu. A mm -hmm. teda vlastne ten slip bude trvať 0 tykov. Áno. Čiže ja som to implementoval tak, že som tam ešte dal kontrolu tej nuly. Áno, áno, môže byť. Uh, to, som, to som práve spomínal aj na minulom cvičení, že, uh, že ten Atoi nerobí žiadnu kontrolu. On však, vie to, aj ostatným ukážem, že ten Atoi berie iba hodnoty, ktoré sú medzi 0 a 9 a zvyšné zahadzuje. Ani ich nepočíta. Uh, takže, uh, a nerobí ani za vás nejakú kontrolu. Takže to už je, ako chcete mať uh, kvalitný ten program. Testy to netestujú, to znamená, že špecifikáciu to spĺňa. Čím viac tam skontrolujete, tým lepšie samozrejme hej, v, tom, v tom výsledku, čiže to už bude taký vyšperkovaný kód, ale v tomto prípade to, to, to nie je potrebné, keď je to nejaký taký jednoduchý program. Jasné, ok, ďakujem. Páči sa. No však ak nejaké iné otázky sú, tak odpoviem. Zatiaľ makefile upravujem, môžete sa ozvať a asi som si spustil VIMKO dvakrát. Tak otázky žiadne. Dúfam, že to je teda dobré. O, dobre, vyzerá to OK. Dobre, to mi vypíše usage 10. Chvíľku to počká. Dáme 30. Trošku dlhšie to čaká. Tam vidíte, že ten dolárik pribudne neskôr. No a teda, keď budete mať uh, jednu, uh, jednu úlohu hotovú, tak môžete si otestovať, zavolať ten uh, gradovací skript, a dáte mu argument názov tej úlohy. Niečo je v tomto prípade slíp. a um, ten sleep nám uh, povie, teda ten grade nám povie, že všetko je v poriadku. Čiže tam boli tie tri testy. Jeden, čo to zavolal bez argumentov, jeden, čo to zavolal um, jeden, čo kontrolá, či sa vráti vôbec ten slíp, a jeden, čo tam zadal ten nejaký argument. No Uh, vidím, že tu nám uh, pribudol do komentárov od pána prednášajúceho nejaký manuál, asi z genu Lipcečka, takže to si môžete otvoriť, tam sú exit statusy. A myslím, že toto sa konkrétne týka toho... Uh, no, nečítam to, tak ne, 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 nejdem povedať. Potom si to prečítam, uh, len teraz chcem ísť na tú ďalšiu, aby som stihol. Potom uh, si to môžete samozrejme pozrieť. Asi to dáme aj, aj na Discord, lebo tu sa to potom stratí z tej nahrávky. A však som to ukázal na obrazovke. Tak môže to niekto potom napísať. No, druhá úloha je ping-pong. Takže tuto budeme komunikovať s rúrami. A, a neviem teda, že či boli e, rúry spomínané. Na, na seminári asi, asi nie. Neviem, či na prednáške. Či sme sa k tomu mali. Mali sme sa asi dostať k tomu. Tak si to pozrieme teraz. Takže mali by sme napísať program, ktorý využije systém volania na poslanie bajtu medzi dvoma procesmi. Budeme mať dve rúry, jednu pre každý smer. Je, čiže budeme mať jednu rúru, z ktorej rodičovský proces pošle detskému procesu a potom detský proces rodičovskému procesu. Rodič by mal poslať jeden bajt detskému procesu, dieťa by po prijati bajtu malo vypísať Uh, jeho PID, že prijal ten byte a potom zapíše byte do rodičovi, ukončí činnosť. Rodič prečíta ten byte, vypíše a ukončí činnosť. Takže ideme to programovať do user pingpong .c a mali by sme použiť myslím si, že raz, dva, tri, čtyri, päť systémových volaní. Je tam pipe na vytvorenie rúr, je tam fork na vytvorenie detského procesu. Je tam read, write, get bit. No, takže poďme sa od toho pustiť. pingpong.c No a ja urobím to, čo vždy robím, že si otvorím nejaký ten základný program na skopírovanie a Môžem teda v ňom písať. Toto si zmažem. No, potrebujeme si na začiatok vytvoriť dve rúry. No a rúry sú, aspoň e, v tých užívateľských programoch, označované súborovými deskriptormi. Čiže sú to iba nejaké čísla. To znamená, že dátový typ, s ktorým budeme pracovať, budú čísla. No a rúra má, má dve strany. Hej, má, má, čítací koniec a má zapisovací koniec. To znamená, že sú tam nejaké dve čísla v tabuľke deskriptorov. A budeme mať dve rúry, čiže budeme mať, aby to bolo jasné, že tá rúra kam smeruje, tak budeme mať rúru smerom k rodičovi, tu parent, a potrebujeme mať dve čísla. Nie? Čiže budeme mať nejaké pole uh, dvoch čísel. No a potom podobne budeme mať druhú rúru, ktorá bude smerovať uh, k detskému procesu a tam budú opäť uh, dve, dve čísla, súborové deskriptory. Uh, no. Na začiatok musíme nejakým spôsobom tie rúry vytvoriť, inicializovať, lebo zatiaľ máme iba dve polia, ja dokopy 4 čísla. E, nič to nerobí. No a na to slúži systémové volanie PIPE. No a jednoducho to systémové volanie PIPE má na vstupe práve to pole tých dvoch čísel a vytvorí tie rúry. Normálne by ste mali skontrolovať návratovú hodnotu te, toho systémového volania PIPE. A teraz to z dôvodu e, e, mal, malého zostávajúceho času nebudem robiť. Ale teda vy si to skontrolujte. Obzvlášť keď budete programovať, uh, myslím si, že tú úlohu Primes, kde sa viacej komunikuje, tak tam je to naozaj dobre kontrolovať, aby ste vedeli, že kde vám ten program nefunguje. Takže vytvoríme rúru smerom k rodičovi, vytvoríme rúru smerom k dieťaťu. No a zatiaľ máme iba jeden proces, potrebujeme uh, vytvoriť hej ten rodičovský a detský proces. Takže použijeme systémové volanie fork. E, čiže um, ako tam máme konvenciu na ten, na, na ten um, výpis toho forku? Teraz si nespomínam. Dámy, PID že, sa používa a... myslím. Dobre. Dámy PID, aby to bolo korektné. Ďakujem. No a kontrolujeme teda uh, či sme v Dieťati, tam je tá nula. Si musím zvykať normálne teraz na tú konvenciu, lebo ja tam bežne dávam tie medzery. Čiže child. No, a potom v opačnom prípade, takže tu by som mal opäť skontrolovať, že či mi to dobre zbehlo ten fork, ale nebudem to kontrolovať z dôvodu málo času. Takže vy si to skontrolujte. No a už som zabudol, že aké aká, aká aká boli tie pokyny, takže čím začneme? Začneme rodičom alebo dieťaťom? Rodič by mal poslať jeden byte detskému procesu. Dobre, čiže rodič ide posielať dieťaťu na začiatok. Takže začnem s tým rodičovským kódom a ideme zapisovať. Ideme zapisovať k dieťaťu, takže použijem rúru child, to child. No a teraz, ktorý súborový deskriptor použijem? Štandardne ten deskriptor s indexom 0 je čítací a teda z neho, z neho niečo prichádza a deskriptor s indexom 1 je zapisovací. Hej? Čiže ten použijem, keď chcem zapisovať. Takže použijem jednotku. Teraz druhý argument v writeu je ten samotný byte, ktorý posielam, takže tam môžem poslať hoci čo. 1 byte. V tomto prípade tam budú 2 byty, uh, ak poznáte, ako to funguje v C, ale uh, ja budem posielať iba 1, takže to tam napíšem 1. Uh, opäť tie uh, argumenty tých systémových volaní nájdete v knižke XV6, takže keď, keď niečo neviete, tak tam sa môžete pozrieť, prípadne pozriete sa do user.h a tam sú tiež vypísané, že koľko toho je. Takže pošleme. Čo sa potom bude diať? Dieťa by po prijatí bajtu malo vypísať PID Received PING Dobre, takže ideme teraz do detského procesu. A detský proces uh, by mal prečítať byte, čiže on urobí read a teraz uh, číta tú rúru pre, pre neho a uh, číta z tej čítacej strany z nuly a potrebujeme to niekde uložiť. Takže ja si vytvorím jeden byte. Uh, received. No a teraz to do toho byte uložím. Received. A, a jeden chceme prečítať. OK. A keď ho príjme, tak by mal vypíš, vypísať printf. A mal by tam byť bit, čo je číslo, čiže použijem formatovaciu značku D ako decimal dvojbodka, ping received pridám nový riadok a použijem systémové volanie getPid, ktoré mi vráti pit toho procesu. Dobre, a čal by sa mal potom čal by mal asi niečo odoslať zapíše by the rodičovi Dobre, ja si ukradnem ten riadok 23 a zapíše teraz rodičovi Takže musím pozorne upraviť všetky argumenty. Čiže idem zapisovať teraz rodičovi. Idem zapísať jeden byte. To môžem nechať. Uh, ináč ten byte, tam som dal B z ľubovôle, hej, aby ste si nemysleli, že, že byte sa posiela B, ako môže tam byť hoci, čo len musí to byť byte. No a teraz perlen ide čítať. Ukončiť činnosť, čiže ten detský proces výjde von a zavolá exit, čiže ukončí. Je to v pohode. Takže parent, teraz uh, rodič. Uh, prečítať baj do dieťaťa. Vypíš, vypíše pong, ukončí činnosť. Takže ja si tieto dva riadky zase ukradnem. Uh, čiže prečíta. Uh, to parent, čiže to je pre rodiča, received, jeden byte, niečo vypíše, čiže zase krádnutie riadkov, v tomto prípade to bude pong, received a get pit, to isté. Ukončí svoju činnosť, to znamená, že zavolá exit. No ja som s tým kódom spokojný, neviem ako vy. <laughs> Kompilátor v čete, Dobre, presto tu som to dvakrát uložil. A ako sa nám volá PQR, že? To je taká skúška ABCD teraz normálne. Ping pong. Hmm. 4. Ping received. Pong received. Aha, no. Nemám dobrý kompilátor. Som to urobil opačne. Received ping, received pong. Takže received ping, a received pong, hej? Ale received. Môžem sa opýtať, takéto chyby budete brať akože za nejaké akože minusové body, keď je to prakticky funkčnosť, je rovnaká, len také nejaké typo? Nie je, uh, nie, je dobrá špec nie je dobrá špecifikácia proste, nesplnili ste. Čiže je to brané ako chyba, pretože ten gradovací skript vám to povie. Hej, čiže napríklad, vráťme to späť, hej. nech to je zle. Čiže vašou úlohou je spustiť si aj ten gradovací skript, ping pong, a ten gradovací skript vám napíše, hej, že fail, čiže za to nemáte tie body. Hej, keby som si dal make grade, tak to je vlastne súčasť tých, tých bodov z toho správneho zadania. Čiže ono mi to nakoniec aj vypíše, samozrejme tie zvyšné veci nemám hotové, tak mi to napíše, hej, že som to urobil iba na 20%. Takže hej, ne nemám 100% bodov, získam iba 20% bodov. Hej. Čiže určite aj takéto chyby berieme. Je to, je, je to smiešne, ale zase uh, zároveň uh, je tam na to test. A ten test by ste mali splniť. Však to je ako bežne uh, test driven development, keď dostanete nejakú úlohu na a dostanete testy, ktoré musíte splniť, no a keď ich nesplňate, no tak žiaľ, nesplní ste špecifikáciu zákazníka, takže uh, nedostanete za to zaplatené. Uh, dobrý, ja by som mal otázku za kód, Ak môžeme, môžete ho zobraziť? Uh, chcete kód vidieť, áno. Hej, hey, áno. Dobre, je tu. Uh, mám otázku, niečo to zrozumie, dobre. Ako vieme, že neprobuje ono read prvo a potom pred ako čo sa write napíše do pipeline? Čiže do pipe ako, ako, viete, že... Ako vieme, že child neprobuje prvo read pred ako čo parent zapísal do pipeu? Uh... Ako vieme poradie tých vecí, čo sa stanú? Uh, to poradie teraz uh, závisí od toho, uh od tzv. blokovania, pretože keď uh, zavoláte read, tak read je takzvané blokujúce volanie, to znamená, že kým mu nepríde ten jeden byte, alebo kým niekto tú rúru nezavrie, dovtedy bude čakať. Hej, čiže ten ha, read tak čaká. proste okay, čaka. Takže keby ste napríklad zavreli tú rúru, použili, zavreli ten deskriptor, keby ste zavreli zapisovaciu stranu, tak automaticky ten read vráti, myslím, že, že nulu, že neprečítal nič. Takže, alebo ak tam zapíšete niečo, tak okamžite sa vráti, pretože niečo prečítal. Takže tak to je. Ja mám možno ešte takú otázku, nemal by sa tam niekde použiť Wait, aby sme počkali, kým ten child teda správne exitne, alebo... V tomto prípade... Áno, no. Spomínal som tam asi včera, že, že, že správny rodič by mal ako zozbierať tie hodnoty z tých potomkov, ale v tomto prípade to nie je nutné, lebo ten program tak či tak skončí. Hej, čiže či, či sa ukončí parent score, či sa ukončí dieťa. Uh, nie, nie, je to, nie je to potrebné alebo sa ukončia proste. Ke, keby, keby to bol ako nejaký program, ktorý v cykle vytvára tie deti tých potomkov, tak potom je tam ideálne vejtovať na každého toho potomka, čiže zozbierať si tú návratovú hodnotu z neho, ale v tomto prípade v tomto prípade to nie je treba. A to čakanie nám zabezpečia tie blokujúce volania rít. Okay, ďakujem. Páči sa. No, do, dobré otázky celkom. Ak ešte máte nejakú, môžete sa pýtať, už sme vlastne prekročili čas cvičenia a to, to som aj chcel stihnúť, takže ja som spokojný. A, e, teraz za domácu úlohu máte dokončite ďalšie tri úlohy. Už sú ťažšie. A, ak sa cítite na niečo také algoritmické, môžete rovno ísť na ten Primes. Ak chcete programovať skôr niečo, čo súvisí so systémovým programovaním uh, utilitiek pre operačný systém, tak pozrite sa buď na ten Find alebo na ten XRX. Uh, musíte si tam naštudovať aj uh, ďalšie nejaké funkcie, ako sa číta obsah priečinku. Ale všetky tieto veci už máte implementované, čiže stačí iba kopírovať kód z určitých uh, programov a správne ho potom teda využiť. Uh, otázka, že dokedy to treba dokončiť. Um, no, je, je to na vás. Ak, ak chcete stíhať predmet, tak ideálne je, aby ste to, uh, možno, že nie dokončili úplne, ale aby ste aspoň sa pokúsili vyrieši, vyriešiť každú tú úlohu uh, do budúceho týždňa, do budúceho cvičenia, alebo na budúcom cvičení sa budete môcť pýtať, že o týždeň, keď sa tu stretneme, môžete sa pýtať k týmto úlohám. A pokiaľ to nebudete riešiť, tak sa nebudete mať čo pýtať. Hej, a potom sa už k tomu nebudeme vrácať. Čiže to je vaša jediná šanca. Takže ideálne je, ak to budete mať dokončené alebo aspoň pripravené otázky do budúceho týždňa. Aj, to k tomu. To bola v čete otázka. Čiže ešte počkám na nejaké otázky, ak sú. Či už z obecenstva, cez telefón alebo cez chat. A ešte, čo sa zápočtov, tak tam aké otázky, alebo úlohy môžeme potom čakať, to budeme niečo programovať, alebo to bude niečo z teórie? Ešte iba začiatok semestra a k tomuto vyjadrovať teraz sa je nebezpečné. Predpokladám, že ale nie je to záväzná informácia, ale predpokladám, že programovať nebudete, je ako písať kód, ale bu budú tam samozrejme... No, otázky ktoré, teda otázky, ktoré sa budú týkať týchto labov, to čo robíme. Ale bližšie informácie mm -hmm. dáme, dáme potom neskôr. Hej, teraz, teraz je to príliš skoro. Ja vždy hovorím na, na každom predmete, že pokiaľ si robíte tie úlohy, čítate tú knižku, chodíte na tie prednášky, pýtate sa, tak nie, nie, nie je žiadny problém. Nemal by byť. Takže tak. No a je tu otázka, že či by som mohol ukázať, ako robiť tie komity. To som ukázal na tom predchádzajúcom cvičení. To je pravda, tuto som to nejako pozabudol. Takže keď máte hotový nejaký program, ja si robím uh, git status, aby som videl, že čo bolo upravené mám tam teraz modifikovaný makefile mám tam modifikovaný sleep čiže chcem pridať chcem pridať ten sleep teraz hej, čiže dám sleep.c no v makefile mám už uh, dve úpravy čiže uh, v tomto prípade pokiaľ by som to chcel dať tak by som to mal dávať bez, bez toho pingpongu takže aby som si to uľahčil, keďže je to iba jedna úprava, ja to takto zmažem. Nebudem vám nejaké zložité veci z, z gitu ukazovať, aby ste potom nenadávali. Čiže git add make file, čiže teraz tam tie zmeny už mám pripravené v tej staging area. A potom to môžem komitnúť pomocou príkazu git commit. No a otvorí sa mi editor, v ktorom napíšem... Um, tú danú commit správu, čiže už sme hovorili, že malo by to byť podľa toho conventional commits to si prečítajte, ako to funguje nie je to zložité, ten základ je, že keď pridávate nejakú novú funkcionalitu kódu tak používate kľúčové slovo feed, dá sa tam dvojbodka a potom tam napíšete, že uh, o, čo sa, uh, o čo sa jednalo, Hej, čiže som implementoval sleep, implement sleep uložím to a už je to tam Hej, keď si pozriem git log tak vidím, že je tu ten commit potom samozrejme by ste si mali nastaviť svoje meno a svoju e-mailovú adresu, čiže to robíte cez buď v súbore git config alebo keď sa k tomu nejako dostanem, ale asi to tu nemám. Ešte raz. Hm. Že by som to mal v tom druhom termináli. No, takto. Git config, global, user email, email, toto nájdete vo všetkých tutoriáloch, alebo ešte vám to aj Git sám napíše, keď nemáte nastavené meno, čiže nie je to problém sa k tomu dostať. Potrebujete si nastaviť meno a email, aby sme vás potom vedeli spoznať podľa toho. Takisto tieto informácie sú napísané aj v súbore .gitconfig, ktorý máte, v domovskom priečinku. Takže tam máte sekciu user a máte tam tie vaše informácie, ktoré sa potom pridajú k tomu komitu. A tam si viete aj nastaviť ten editor, ktorým to editujete. Ja som tam to výmko zmazal, aby sa vám to otvorilo v nane. Možno to niektorým uľahčí prácu. Samozrejme ten komit sa tam dá vložiť aj pomocou prepínača M, kde si nastavíte konkrétne tú message. No, takže to bola to bola odpoveď, že ako robiť tie komity. A... A nejaké otázky ďalšie. Keď si nastavím, do akého repa to komitnem? A myslím, že máte na mysli skôr pušovanie. Pretože keď komitujete, tak to dávate do toho svojho lokálneho lokálneho repozitára. A v tomto prípade, keď si vytvoríte na Githube nový repozitár, tak tam máte presne príkazy, ktoré máte použiť. Takže odvolávam sa na to. Sú tam iba dve git, remote, add a zadáte tam názov remote a adresu k nemu a pozrite si to aj neviem, či som to povedal v správnom poradí a e, druhé potom e, už iba git push a vyberiete, ktorý, ktorý remote, čiže ako ste si ho nazvali, môžete si tam dať svoj vlastný názov. Ja som si ho nazval github, aby som vedel, že to ide do githubu. Neviem, či to tu niekde mám. Hm. Asi nie. No, čakám na ďalšie otázočky. nejaké otázky aj prišli na na Discord tak, keď už ich čítam, tak neviem sa k tomu vyjadrím že koľko gigabajtov má ten repozitár hmm, repozitár alebo tá virtuálka lebo ten repozitár je maličký a to by som asi tam mal napísať teraz toto čítam akurát No dobre, takže ak z cvičenia nie sú žiadne otázky, ešte pozrieme do chatu, nič tam nie je, stále sme dostupní na Discorde, riešte tie úlohy, keby boli nejaké problémy, ozvite sa, budeme to riešiť. A teda najbližšie sa vidíme na seminári, kde budeme už hovoriť o úlohách z druhého labu a potom o týždeň vo štvrtok, kde my ukážete, že ako sa vám podarili naprogramovať tie úlohy a pozrieme sa na to, s čím ste mali problémy a vyriešime to. Takže ja sa s vami lúčim a dovidenia.